Vážení priatelia, prihováram sa k vám zo slnečného Melbourneu. Dnes je 7. septembra 2021 a my tu prežívame príjemný jarný deň. Toto je úvodná časť trojdelného seriálu o ľudskom vedomí. Budeme sa tu teda baviť o vedomostiach, o ktorých nemáte ani šajnu, že existujú. V žiadnej škole ste sa neučili o našom vedomí, bez ohľadu na to, že tieto vedomosti sú kľúčové k tomu, aby sme chápali funkciu nášho vedomia a jeho schopnosť vytvoriť hojný a šťastný život. Alebo inak povedané, realitu, ktorú si prajeme. Keď sa pozrieme okolo seba na ľudí, s ktorými žijeme, tak vidíme, že niektorí sú šťastní, niektorí nešťastní a po niektorí, čo sú na tom dosť mizerne. Z tohto by nám malo byť zrejmé, že každý z nás prežíva svoju osobnú realitu. Čiže môžeme povedať, že realita je veľmi subjektívna. Život je ako šachová hra, v ktorej každý je zodpovedný za svoje ťahy. No a ja vám môžem povedať so 100% istotou, že bez ohľadu na to, v akej životnej situácii sa dnes nachádzaš, tak tá je výsledkom súčtu všetkých tvojich rozhodnutí, ktoré si kedy v živote urobil. Bohužiaľ, nikto neprišiel na tento svet s príručkou na použitie a tak každý ideme dopredu a dúfame, že sa cestou naučíme jeho pravidlá. A toto je dôvod, prečo som vytvoril toto video. Pretože ak pochopíte mechaniku svojho vedomia a proces tvorenia reality, prestanete byť obeťou, ale pánom svojho života. Vedomosti, s ktorými sa tu chcem podeliť, sú otestované môjim životom. Takže to nie je iba nejaká teória. Niečo určite už budete vedieť, ale garantujem vám, že tu nájdete aj niečo nové, čo budete môcť uplatniť vo svojom živote. Ešte predtým, ako sa do toho pustíme, tak malé upozornenie. Niektoré informácie tu predložené budú potrebovať tvoju otvorenú hlavu, lebo sa môžu zdať akoby trochu na hlavu postavené. Byť skeptický je OK, ale nesnažte sa utvoriť si svoju mienku pred skončením všetkých troch dielov tohto videa. My jednoducho nevieme to, čo nevieme. Pravdivosť týchto informácií sa dá veľmi ľahko overiť. Potrebuješ k tomu iba svoju úprimnosť a schopnosť sa zamysleť nad svojim uplynulým životom a zanalyzovať ho cez filter tu nadobudnutými vedomosťami. Ak toto dokážeš, tak ti bude nad slnko jasné, že životná situácia, v ktorej sa dnes nachádzaš, bola vytvorená iba tebou. No a ja ti želám takisto veľa aha momentov, tak ako som ich zažil ja, pri študovaní hypnoterapie a pri svojej 30-ročnej ceste v pátraní po svojej duševnosti. Hodne často som si musel pripomínať známy Einsteinový citát. Iba jedna vec mi prekáža v mojom učení a to je moje vzdelanie. No a teraz poďme odhaliť najväčšie tajomstvo na svete. Medzi najviac utajované vedomosti patrí nasledovné. Ty nie si iba tvoje telo. Ty nie si tvoje vedomie. Nie si tvoje meno alebo titul. Nie si ego alebo povaha. A svet obsahuje viac, ako môžeš vnímať svojimi 5 zmyslami. Takže kto vlastne sme? Si iskra života zo stvoriteľa, ktorá okupuje avatára tretej hustoty za účelom zažitia fyzikality tejto tretej dimenzie. Máte svoju myseľ, ktorá kompletne ovláda vaše telo. Tvorivosť vašej mysle má obrovskú schopnosť a taktiež je aj v priamom spojení s Akashovým archívom. A teraz sa poďme pozrieť na ľudský mozog a ako je schopný tvoriť našu realitu. Ako už vieme zo školy, ľudský mozog je rozdelený na dve časti. Ak si pravák, teda tvoja pravá ruka je dominantná, tak ľavá časť mozgu spracováva zmyslový vnem a pravá časť mozgu zase emócie, pocity, intuíciu, tvorivosť a duchovnosť. Vážení priatelia, túto prvú časť zakončíme s úryvkom videa z tvorby iného autora, pretože vysvetľuje podstatu tejto témy oveľa lepšie, ako by som dokázal ja. Pravda bola pred tebou utajená. A to nie náhodou, ale úmyselne. Po stáročia kontrolný systém spoločnosti, reči a programovania pracovali na tom, aby ste ostali maličkí, ako vás udržať rozptýleným a zaseknutým na jednom mieste. Ale už nie viacej. Dnes rozbijeme tú ilúziu. Dnes zistíme, kto si, prečo si tu a čo všetko dokážeš. A tu je pravda. Načasovanie nemôže byť už viacej urgentné. Rok 2025 je bodom zlomu, alebo akási čiara v piesku. Práve teraz sa svet zobúdza. Starý systém strachu a manipulácie sa rozpadáva. Ilúzia limitizácie sa rozbíja. Ľudia začínajú vidieť pravdu, to, čo nebolo možné predtým. A keď si tu a toto pozeráš, tak to nie je náhoda. Vesmír ťa priviedol k tomuto momentu, pretože si pripravený. Nie si obeťou svojich okolností. Nie si bezmocný, ty si tvoriteľ. Si energetická sila schopná tvarovať svoju realitu, ale tu je, čo oni nechcú, aby si vedel. Ako zobudiť túto moc? Musíš sa naučiť vidieť cez závoj tejto ilúzie. Musíš sa povzniesť nad strach a pochybnosti a negativitu. Udržiavali vás v temnote.
Musíš sa rozpamätať, kto si. Všetko je energia. Všetko vo vesmíre je energia, frekvencia a vibrácia. Najlepšie to vysvetlil Nikola Tesla, keď povedal: ak chceš pochopiť tajomstvá vesmíru, tak rozmýšľaj o ňom z hľadiska energie, frekvencie a vibrácie. A mal pravdu. Moderná veda prichádza iba teraz na to, čo už bolo známe v ďalekej minulosti, že všetko, od hviezd na oblohe až po buňky v tvojom tele, vibruje energiou. A čo si ty? Si svetelná bytosť, odrážajúca vesmírnu energiu cez naše myšlienky, emócie a skutky. Ale tu je, čo ti nikto nepovedal. Svet, ktorý vidíš, realita, ktorú prežívaš, je iba prvá vrstva. Pod touto hustou ilúziou leží niečo oveľa väčšie. Cesta k duchovnému vzostupu. Púť 12 úrovňami ľudského vedomia, ktoré zobudia tvoju zabudnutú moca, napoja ťa na tvoju prirodzenú božskosť. Toto nie je hocaké video, ale tvoj sprievodca alebo cestná mapa k odomknutiu najsilnejšej pravdy o tebe a vesmíre. Ako zaktivovať tvoju božskú silu, schopnosť transformovať svoju realitu pomocou energie, úmyslom a súladom. Toto nie je iba video, ale odhalenie alebo budíček. Rok 2025 je už tu. A teraz nadišiel čas vziať si späť svoju moc a vstúpiť do svojho skutočného potenciálu. Takže dovolte mi, aby som sa vás spýtal. Ste pripravení na pravdu? Ste pripravení zbaviť sa starého a obohratého príbehu, že ste iba človečík a prijať realitu, že ste ďaleko viac? Nadišiel čas a naša cesta sa začína. Tak teda začíname. Pozrime sa na to zblízka. Na prvý pohľad vesmír vyzerá chaoticky. Bilióny hviezd, točiace sa galaxie a nespočetné množstvo životných bytostí. To všetko vyzerá akoby náhodné, ale to nie je. Má to svoj vzorec. Poriadok, ktorý všetko spojuje. Špirála morskej mušly odzrkadluje vír z hurikánu, žilky v liste vyzerajú presne ako žily vo vašom tele, korene stromu sa rozťahujú tak ako rieky, ktoré si našli svoju cestu po celej Zemi. A keď sa ponoríš do detailu a priblížiš si to dostatočne, tak zistíš, že aj neuróny v mozgu vyzerajú ako galaxie, rozliehajúce sa vesmírom. Toto nie sú náhody, ale stopy ukazujúce, že všetko je spojené. Začnime teda vzorom pravidelnosti, ktoré vidíte každý deň. Prezreli ste si niekedy podrobne slnečnicu? Jej semienka sú perfektne uložené do tvaru špirály. Nie náhodne, ale nasledujú precíznu matematickú radu, volanú Fibonacciho postupnosť. Je to tá istá špirála, ktorú vidíme v hurikáne alebo na slimáku. Dokonca aj galaxie sa krútia v tom istom tvare. V prírode sa všetko opakuje, pretože nasleduje tie isté prvotné pravidlá bez ohľadu na veľkosť. Tento vzor môžeme nájsť vo všetkom. Pozri sa na strom. Jeho konáre sa rozvetvujú ako žily vo vašom tele a jeho korene nám pripomínajú rieky po celom svete. Vyzerá to, ako by príroda používala jednu šablonu znovu a znovu. Je to jedno, či vytvára osobu, kvetinu alebo planétu. Stále vidíme ten istý dizajn. A teraz sa poďme pozrieť, ako sa to uplatňuje k nám. Predstav si svoje telo. Plúca sa rozvetvujú do miniatúrnych cestičiek, ktoré vyzerajú ako vetvy stromu. Žily v tele vyzerajú ako korene rastliny, čo prinášajú život do celého tela. A tvoje mozgové buňky, ak sú zmapované, vyzerajú skoro identické k obrazu vesmírnych galaxií roztrúsených po celom vesmíre. A tu je niečo neuveriteľné. Ten istý vzorec nekončí tvojim telom, ale pokračuje oveľa vyššie. Tvoje myšlienky, tvoje vedomie sú súčasťou niečoho väčšieho. Ty nie si oddelený od prírody. Ty si príroda. Takže prečo všetko vyzerá tak podobné? Je to preto, lebo všetko je energia. Tvoje telo nie je nepevné na atómovej úrovni. Ty si vibrujúca energia, tak ako všetko iné. Kamene, rieky, hviezdy, no proste všetko. Príčinou, že všetko vyzerá byť spojené je, pretože všetko je spojené. Energia tečie cez všetko. Pulzuje, rozťahuje a sťahuje sa. Podobne ako tep srdca. Ako príliv a odliv, alebo ako meniace sa ročné obdobia. Tento rytmus spája všetko. Toto je dôvod, prečo mesiac robí vlny na mori, alebo vaša energia a emócie ovplyvňujú iných, čo sú okolo vás. Energia nepozná hranice. Nezastaví sa na vašej koži, alebo na kraji planéty. Prechádza cez teba a spája ťa so všetkým.
Skúsme opäť zazumovať dnu a von. Kvapka vody rozvíri hladinu a urobí na nej vlnky, tak ako zvuková vlna rozvíri vzduch. Jeden atóm sa krúti takým istým rytmom ako orbitujúca hviezda. Buňky v tvojom tele mimikujú štruktúry celých galaxií. Je to všetko spojené. Vesmír je vytvorený na opakujúcich sa vzorcoch, ktoré sú vidieť na každej úrovni, a to od najmenšej častice až po celú hviezdnú sústavu. Toto nie je iba o vede, ale aj o živote. Spojenie nie je iba fyzické, ale aj emocionálne. Stalo sa vám niekedy, že ste vkročili do miestnosti a cítili akési napätie vo vzduchu? To je energia. Alebo že ste stretli niekoho po prvýkrát a instantne ste cítili, ako by ste tú osobu poznali po celé roky? Vaše myšlienky a pocity vytvárajú energetické vlnky vo vašej realite, presne tak, ako keď vhodíte kamienok do pokojného jazera. Keď prežívaš radosť, tak vyžaruješ tú energiu do svojho okolia. To isté platí aj pre strach. Ten vyžaruješ taktiež. Presne tak, ako je to v prírode. Tvoja energia prúdi navonok. Ovplyvňuje všetkých okolo teba, ale aj okolitý svet. A tu je podstata. Vesmír nie je niečo, čo je niekde tam. Vesmír sa nachádza v tebe. Tvoje telo je zložené z toho istého vzorca, ako sú galaxie alebo rieky. Tvoja energia prúdi tým istým rytmom ako príliv a odliv. Iskra života, ktorá je v tebe, je tá istá, ktorá pôsobí, aby hviezdy žiarili a vegetácia rástla. Keď sa pozrieš na strom, hviezdy alebo aj na búrku, tak čo vidíš je svoj zrkadlový odraz. Neexistuješ mimo vesmíru. Ty si jeho súčasť. Si unikátne vyjadrenie jeho nekonečnej energie. Ten istý vzorec, čo spojuje všetok život, spojuje aj teba. Ty si vesmír, čo sa pozerá sám na seba, zažíva sám seba a aj vytvára sám seba. Ale prečo je toto všetko dôležité? No preto, lebo keď si uvedomíš, že si spojený so všetkým, tak to má moc zmeniť tvoj život. Môžeš zastaviť pocit maličkosti a osamelosti. Teraz si už schopný vidieť vzor svojich úspechov a neúspechov a ich vzájomné pomery. Uvedomuješ si, že kvalita tvojej energie je dôležitá a že tvoje myšlienky a skutky ovplyvňujú tvoj okolitý svet presne tak, ako vlny ovplyvňujú vodnú hladinu. Až raz dobre pochopíš toto spojenie, tak začneš napredovať životom rozdielne. Začneš konať cieľavedome. Zrovnáš sa s tokom života namiesto toho, aby si bojoval proti jeho prúdu. Všetko je prepojené. Galaxie a neurony, rieky a žily, stromy a pľúca. Všetko je to vybudované na základe jedného vzorcu a energie. Tvoja energia, tvoje svetlo, tvoj život, to všetko je prepojené do jedného celku. A pamätaj si toto, pretože všetko, čo robíš, myslíš a cítiš sa vylieva von do tvojho okolia a spája sa so všetkým ostatným. No a tak sme dorazili na koniec tejto prvej časti videa o našej realite a jej tvorby. Ak ste sa niečo naučili, tak mi dajte like a doporučte toto video aj svojim priateľom. Video upravil a za pomoci umelej inteligencie zrenovoval Jozef Lehocký.